Vítam vás pri sledovaní ďalšieho vlogu. Dnes sme sa vybrali na okresky za Košice, smer Uhorná. Ideme niečo pofotiť, nejakú inverziu, snáď sa nám niečo podarí. Dnes sme si na cestu zobrali moje daily i30 Enko. Samozrejme nesmie chýbať GT3 RS. Akurát sa nachádzame nad Smolníkom pri kaplnke. Vyzerá, že inverzia by nám mala výjsť. Vyzerá to sľubne, snáď hore to bude také pol na pol, že budeme mať aj výhľady nejaké, aj inverziu. Momentálne sme na Uhornej. Počasičku nám praje, aj keď inverziu, ktorú sme chceli nájsť, sme nenašli celkom. Na tej strane, ako je Smolník. A týmto smerom tam to bolo fajn. Ale tu napriamo hore na Uhornej už sme nemali nič také, čiže nevadí, ale máme aj tak pekné fotky. Ideme sa pozrieť ešte na tú rožňavskú stranu.
Takže vlog končíme v Rožňave na pumpe, kde sme si po jazde dali ešte kavičku, trošku pokecali. Máme niečo okolo 10 hodín, čiže deň pred nami. V lese bolo dosť aut, dosť hubárov. Na tú cestu nezvykne byť veľa aut, tak asi na každom voľnom mieste nejaké auto stálo, kde bolo zaparkované. Nevadí, akože pojazdiť sme si extra nepojazdili, ani tá inverzia mi nevyšla tak, jak som chcel, ale určite tie zábery, ktoré vznikli, stoja za to a určite nájdeme ešte nejakú zábavnú cestu niekde inde, kde vás zoberiem s nami a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Čaute.